Pokiaľ ste spozorovali na pestovanej cibuli alebo póre priesvitné chodbičky, to na vašej obľúbenej zelenine vyčíňa drobná mínorka pórová, napomíza gymnostoma. Táto nenápadná muška má počas roka v našich podmienkach dve generácie. Prvá sa prebúdza v druhej polovici apríla až začiatkom mája, druhá nastupuje v auguste až septembri. Mínorka je veľmi drobný hmyz, čiže voľným okom ju nespozorujete. Najčastejším signálom, že ju máte na záhone, sú spomínané chodbičky a tiež deformovaná vňať rastlín. Predpestované priesady póru môžete na záhon sadiť neskoršie, až kým nebudú hrubé ako palec. Pestujte neskoré odrody. Tak sa vyhnete hlavnému náletu samičiek a ich následnému kladeniu vajíčok. Dobrou prevenciou je i striedanie plodín. Nikdy totiž neviete, či sa už kukly mínerky nenachádzajú v zemi. Urobte pre tieto drobné mušky pasce, a to tak, že na záhon s cibuľovinami umiestnite žlté nádoby s mydlovou vodou. Prečo žlté? Tento odtieň je mimoriadne príťažlivý takmer pre všetok hmyz, priláka ho a mušky sa následne utopia vo vode. Pestované rastliny je možné chrániť pred náletom mušiek netkanou textíliou. Porasty treba prikryť tak, aby textília presahovala za okraj hriadky aspoň 20 cm. Proti odviatiu vetrom sa po stranách zaťaží pôdou, latami alebo kameňmi. Rozhoduje aj správny čas prikrytia. Prvá generácia mínerky poškodzuje najmä cibuľu z jesennej a zo skorej jarnej výsadby, preto treba záhon pred škodcom chrániť už koncom apríla do druhej polovice mája. Pór je potrebné pred druhou generáciou mínerky chrániť prikrytím asi v polovici augusta, najneskôr však do 20. augusta. Netkanú textíliu ponechajte až dovtedy, kým nálet mušiek nebude ohrozovať vašu zeleninu. Najvhodnejšie je, keď ju ponecháte až do konca septembra. V boji s mínorkami môže pomôcť tiež kávová usadenina, ktorou je potrebné posypať zem v okolí cibuliek. Proti tomuto škodcovi pomáhajú postreky ako Decis Protech alebo Decis AL, ktoré treba použiť v období hromadného rojenia dospelých mušiek.